tomto roku si 55. výročie založenia pripomína Holíčsky klub turistov. Jeho členovia spolu s priateľmi i hosťami sa v sobotu 18. mája zišli na oslave jubilea. Pozvanie okrem iných prijali aj predstavitelia mesta Holíč. Spolu s primátorom sa prítomný v úvode prihovoril predseda jubileovcov klubu Miroslav Sochna, ktorý vo vtedajšej novovzniknutej partii miestnych milovníkov turistiky patril k najmladším. Bolo to úžasné obdobie mojho života, pretože keď si zoberiem, že my ako 10-roční sme sa dostali po celom Slovensku, že sme chodili na tú turistiku každý týždeň, chodilo sa vlakom, chodilo sa autobusom, chodili sme na bicykloch a každý týždeň tá turistika bola, takže my sme mali úžasné detstvo. V podstate zakladatelia turistiky, manželia Šelovi, dalo by sa povedať, že boli naši druhí rodičia, čiže máme na to len nádherné spomienky. Potom sa to trocha zmenilo, každý už začal mať svoje záujmy, každý musel uživiť svoju rodinu, začali byť iné starosti, ale pomaly sa vraciame zasa naspäť do toho krásneho obdobia, ako sme mali my. Snažíme sa už svoje vnúčatá, svoje deti viesť v tejto turistike, aby oni tiež poznali to, čo sme poznali my. Vznik turistiky v Holíči sa datuje do roku 1964, keď boli založené dva turistické kolektívy pod vedením Štefana Zaňáta a Viliama Bystrického. O 5 rokov neskôr vznikla samostatná telovýchovná jednota Turista Holíč pod vedením Vratislava Šála. Postupne boli založené oddiely pešej turistiky, turistické oddiely mladých, orientačného behu, lyžiarskej i vysokohorskej turistiky, mototuristiky, cykloturistiky a tiež kulturistiky. Niektoré pred časom zanikli, väčšina je však aktívna dodnes. Máme oddiel vysokohorských turistov, ktorý teda fungoval veľmi dobre aj v minulosti, ešte keď v podstate aj my sme zažívali študentské časy, tak sme výkonnostnú turistiku vysokohorskú robili. A teraz máme výborný vysokoturistický oddiel, ktorý vedie pán Krčík, Palo, ktorý má veľmi dobré výsledky a robí dobré meno nášmu klubu jak na Slovensku, tak v zahraničí. Otvorením zážitkovej trasy a na nej vybudovaným náučným chodníkom sa pred časom podarilo naplniť myšlienku a túžbu nestora slovenskej turistiky a zakladateľa jubileovcov klubu turistov Vratislava Šála. Na jeho počesť Holíčsky dom turistiky nesie jeho meno. Oslava jubilea bola príležitosťou nielen k spoločným spomienkam, ale tiež k oceneniu dlhoročných aktívnych členov. Originálny pamätný list bol udelený jednému z najstarších členov a spoluzakladateľovi klubu Štefanovi Šeniglovi. Udelením pamätného listu vyjadril klub turistov svoju vďaku za podporu aktivít i turistiky mestu Holíč. Holíčskych turistov v ostatnom období teší zvýšený záujem ľudí o členstvo v klube. Do svojich radov prijali zhruba 30 nových tvári. Budúcnosť turistiky vidia predovšetkým v mladých. Hlavným cieľom, to už som zopárkrát povedal, je to mládež, pretože tá nám skutočne chýba. Keď sa pozriete na tú vekovú hranicu, nás, ktorí sme tu a ktorí sme vlastne stáli vlastne pri zrode tej turistiky v Holíči, tak tá veková hranica je už po 60-ke a my potrebujeme si vychovať následovníkov, ktorých zatiaľ je skutočné, že ich nemáme. A musíme to niekomu odozdať, pretože tu máme záväzok aj voči tomu, nie len voči klubu turistov, ale voči tomuto objektu, ktorý máme a ktorý by sme chceli, aby žil ďalej a ďalej, a preto mládež.